Ahoj, dnes mám takú zaujímavú tému, podľa mňa, ktorá vyvstala práve z kafička s XL Bazárikom, ktorý som organizovala. Pretože po jeho skončení sme sedeli ešte s Dani Danielou, spevačkou, ktorá proste som mala ako hostia na tejto akcii a sme rozoberali aj tú vec, že proste áno, deje sa to, že niektoré ženy nechcú prísť na podobné akcie, aj napriek tomu, že by to bolo proste pre nich relevantné a aj by chceli, ale neurobia to preto, pretože je to práve pre XL, veľkosti XL ženy. A ver mi, že ak si to možno pomyslela aj ty, alebo keď si kvôli tomu neprišla, alebo že by si to urobila, že ja tomu rozumiem. Úplne to chápem, pretože pomerne ako ešte nedávno som mala tiež ten pocit ešte také ako neintenzívny, ale že sa mi tam ešte stále vo mne prebudzal ten pocit, že takej ochrany pred zranením z minulosti, pretože proste už aj tak som mala pocit, že som veľmi videná, že som terčom proste pre nejaké posmechy, ako potenciálne, ako on sa ani nemusel nič stať, ani sa napríklad nedialo. Mne osobne teda, ale už som bola proste v takom strehu v hlave. A proste obávala som sa toho, že ešte teraz, keď budeme viacere, bože môj, ešte dve, tri, tak to už úplne, tak budú na nás pozerať a ja sa budem cítiť nepríjemne. Takže áno, rozumiem úplne celej situácii a my sa zhodli na tom ešte pri tom vzdialení po skončení akcie, že áno, chápeme. Na strane druhej, ja chcem povzbudiť, že a keď sú tam tieto presvedčenia, aby si si s tým možno, že troška sa na to pozrela z druhého pohľadu. Druhý pohľad je ten, že dobre, neprídeš na tú akciu, chápem, ale o niečo vlastne prichádzaš. Ty si sa svojim rozhodnutím rozhodla dať priestor niečomu, že keby náhodou sa niečo stalo, aby si nebola zranená, alebo volá, čo nechceš byť tak videná, ale aj sama pred sebou, lebo vlastne vtedy si pripustíš, áno, situácia je taká, že som XL žena. Je to tak? Proste, pozrieš si vlastne pravde do očí. A to je niekedy nepríjemné, hej? Zvlášť keď akože to úplne nechceš si ako priznať. Takže rozumiem celému, ale proste rozhodla si sa pre niečo a vlastne si možno dostala doma, využila si iný program, alebo ja neviem čo. Ale čo mohlo byť na tej druhej strane? Na tej druhej strane bola obrovská dávka pochopenia. Pretože zoberme si to takto. Keby sme boli medzi liliputánmi, tými krpatými ľuďmi z rozprávky, tak jednoducho sa cítiš ako obor. Áno? Ale keď si zrazu so svojimi, že s normálnymi ako veľkosťami ľudí, nie s liliputánmi, tak si už aj ako obor neprídeš. Možno veľmi jednoduché prirovnanie, ale je to tak, že si prídeš proste normálnejšie. Hold, ja to poviem, že je to tak, pretože zrazu tvoje oči vidia a ty vnímaš, že vlastne ja som tu není jedna z desiatich a všetky vlastne zvyšných 9 je štíhlych, lebo majú proste veľkosť 38. Nie. A to je zrazu taký pocit, ako jasné, že inak môžeš vidieť na ulici, to ako není o tom, ale byť s nimi v interakcii s tými ženami. To je proste zrazu úplne taký poznášajúcejší pocit a proste, že človek si povie, že ja sama pre seba všetko ti hovorím moje pocity, samozrejme. Si hovorila, OK, v pohode. A prišiel som domov a som si hovorila, že ale veď ja som OK. Ja som fakt, že OK, som v pohode a som fajná, cítim sa pekná. To som aj predtým sa. Ale potom stretnutie je to ešte intenzívnejšie. Tak keď budeš na budúce premýšľať nad tým, tak teba chcem pozbudiť, že skús sa spýtať, prečo sa rozhoduješ.
Ahoj.